vás na Prírodovedeckej fakulte Univerzity Komenského. Moje meno je Nina a dnes som prišla vyspovedať paleontológa Andreja Černianského, ktorý pracuje na katedre ekológie. Čomu sa momentálne venujete? Venujem sa jednak nálezom plazov a obojživelníkov v Jantárii z tej Barmy alebo dnešného Mianmarska, alebo z lokalít Mesel v Nemecku, napríklad z Európy. Čiže toto je jeden z tých nálezov z tej lokality Mesel. Tu vidíme hlavu. Tu vidíme zvyšok tela a vidíme, že má chvost, ktorým sa dokázal prichytávať na konáre. Čiže tiež u tohto živočícha, ktorý je ešte v tejto chvíli neopísaný a ktorý študujeme, tak vieme, že žil tiež na stromoch. Mohli by ste nám opísať skúmanie zakonzervovaných obojživelníkov? To skúmanie je úplne úžasné, že keď vidíte ten jantár, tak je to úplne iné než tá bežná fosília, taká kamenná. Pretože je to, ako by ste mali trojrozmernú fotku niečoho, čo žilo v tomto prípade pred 99 miliónmi rokmi. Aj s mäkkými tkanivami, kožou, veľakrát napríklad viečkami. Skúma sa to aj s pomocou počítačovej tomografie, čiže CT. My vieme si ten nález oskenovať a vieme sa ho potom virtuálne pozrieť, v tomto prípade napríklad dovnútra lebky, vyberať si jednotlivé kosti, ktoré nás zaujímajú a vieme si ich rotovať a prezerať bez toho, aby sme museli nejak narušiť tú fosíliu. Viete nám povedať rozdiely medzi chameleónmi a vašimi nálezmi? Chameleóny sú plazy, oni majú aj nohy, sa to volá zygodaktylná noha, že majú dve prsty a oproti ním tri. Ako človek má tiež iba a vedia tak chodiť po stromoch, oči majú také, že vie každý nezávisle sa hýbať a vie takto potom 360 stupňový uhol takmer podchytiť a ten mozog toho chameleóna to dokáže spracovať. A jakša, v tomto prípade, alebo tie Albanerpetontidy, kam jakša patrí, tak sú obojživelníky, ale aj z hľadiska medzi obojživelníkmi celkovo a plazmy je rozdiel v individuálnom vývine jedinca, že u tých obojživelníkov dochádza k metamorfóze počas toho vývinu a sú viazané trvalo na to vodné prostredie, kdežto plazy tie už vytvorili taký evolučný skok, že majú v tých vajíčkach aj amniové blány a preto nie sú primárne viazané na vodné prostredia. V Jantárii Albanerpetontidy nečakal nikto, pretože sa predpokladalo, že žili pod zemou. Tu máme celé Albanerpetontidy v Jantáre a vidieť niečo také aj s mäkkými tkanivami je pre paleontológa naozaj ako taký unikát, ako nejaký vianočný darček. Viete sa nejako stotožniť s filmovou postavou Indiana Jones? Keď som bol mladší, tak to bol môj hrdina, ale málo ľudí vie, že Indiana Jones bol inšpirovaný paleontologom, hoci v tom filme bol archeológ. Bol inšpirovaný Royom Chapmanom Andrewsom, americkým paleontologom, ktorý robil vykopávky v Mongolsku v 20. a 30. rokoch. Ale keď človek do tej paleontológie a do tej vedy sa dostáva hlbšie, tak samozrejme tie vzory sa potom menia.